Čaute ľudia, dneska uvidíte premiesovanie tejto Afanopelmy Simany. No a to je asi to všetko, čo k tomu poviem a vy si užite video. Najprv by som teda začal tým, že si pripravím nástroje, ktoré budem potrebovať, teda ketchup a pinzetu. Najprv sa zbavím tej poučky, ktorá to tam drží, a keďže pracujeme s obmedzenými priestormi, no tak som najprv odobral korok. Keď som ho odobral, no tak som mal už na ňu priamy výhľad. Pozrite, aká je prekrásna. Ona sa v týchto priestoroch teda aj zvliekla a svoj zvlek úplne vlastne roztrhala na kúsky, takže zo zvleku nič nie je. Každopádne potom som vlastne zvolil jednoduchú metódu na premiestňovanie, teda som si zobral tento kelímok, takto som ho tam dal a pokúšam sa ju vlastne nahnať pinzetou dovnútra do toho kelímku. Samozrejme existujú aj iné metódy, ale v tejto situácii mi táto prišla najjednoduchšia a najvhodnejšia. Takže opatrne, pomaly, tak aby som jej neublížil, som ju tam postupne pomalými pohybmi nahnal, s tým, že mám na bezpečnosť ako seba, tak aj jej, ale našťastie so mnou spolupracovala. No a teda keď už som ju tam mal pekne vo vnútri, tak som ju potom vlastne v tom kelímku postupne išiel premiestniť do jeho terária. Tu som si teda zase trošičku chcel prichytiť, ale zistil, že to je potrebné a týmto veľmi neopatrným pohybom som ju premiestnil do terária, kde som si vlastne kelímok položil. No a tu už sa chystá to, že rovnakým spôsobom, ako som ju nahnal do toho kelímku, tak ju zase znovu vyženiem aj von, kde už bude vo finálnom teráriu. Tu ju teda máme, pár dní po zvleku. No a to už bude vlastne aj týždeň, aj viac, keďže už žrala. No a teda poďme teda späť k veci premiestňovanie. Pinzetou ju teda zase pomalými pohybmi sa snažím vyhnať von z toho kelímku, nech teda vylezie. Otočil som si pinzetu, keďže ten druhým koncom mi to šlo výrazne lepšie. No a ako vidíme, tak našťastie so mnou úplne krásne spolupracuje, krásne vychádza von, nerobí žiadne problémy, ani chlupky nevykopáva, bola naozaj úplne kľudná. Tu je teda ešte bližší záber na ňu. No a vlastne chcel som doceli toho, aby úplne celá zliezla z toho kelímku, nech ho nemusím odoberať, kým na ňom je. Takže ešte posledná nožička. Už i vlastne zostalo iba odobrať kelímok, no a to je všetko, čo sa týka premiestňovania. To by bolo pre dnešný video všetko. Ak sa vám video páčilo alebo vás zaujíma viac zo sveta chovu exotických zvierat, nezabudnite hodiť like a follow. Majte sa krásne a čau.